Napätie medzi Budapešťou a Kyjevom sa opäť vyostruje. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský v rozhovore pre Euronews obvinil maďarského premiéra Viktora Orbána, že špeciálne podporuje Putina. Len preto, že blokuje rokovania o vstupe Ukrajiny do Európskej únie. Zelenský odkazuje jasne: myslím si, že Viktor Orbán by mal Ukrajine niečo ponúknuť, keďže Ukrajina chráni celú Európu pred Ruskom. Napriek tomu sme ani teraz, počas tejto konfliktu, nedostali od neho žiadnu podporu. Podporu pre našu víziu života. Lenže Orbán sa s tým nepáral. Odpovedal okamžite, tvrdo a bez servítky. Musím odmietnúť tvrdenie, že Maďarsko niečo dlhuje Ukrajine. Ukrajina Maďarsko nebráni pred nikým ani pred ničím. O nič také sme nepožiadali a ani nikdy nepožiadame. Bezpečnosť Maďarska je garantovaná našimi vlastnými obrannými kapacitami a NATO, ktorého Ukrajina našťastie nie je členom. Orbán pripomenul, že Budapešť už poskytla Ukrajine približne 200 miliónov eur v humanitárnej pomoci. A stále jej dodáva plyn aj elektrinu. No zároveň pridal jasný odkaz: Maďarsko nepodporuje a ani nebude podporovať vstup Ukrajiny do Európskej únie, pretože by to podľa nás prinieslo vojnu do Európy a presunulo peniaze Maďarov na Ukrajinu. A zakončil to slovami, ktoré zarezonovali po celej Európe, že Ukrajinu vidí skôr ako strategického partnera, nie ako plnoprávneho člena únie. Napätie rastie, Európa sleduje. A otázka visí vo vzduchu: kto má pravdu? Orbán alebo Zelenský? Politika sa ťa týka, či chceš alebo nie. Tak prestaň len pozerať a začni konať. Napíš komentár, povedz svoj názor, daj odber, hneď teraz. A nezabudni kliknúť na zvonček. Odoberaj, sleduj, zdieľaj. Toto je realita, toto je Slovensko.